Dobrý deň, priatelia. Vítam vás z obce Vlkanová medzi Zvolenom a Banskou Bystricou a sme pri rieke Hron. Chceli by ste sa stať aspoň na chvíľočku pánmi Hrona? No pánmi Hrona možno áno, možno nie, ale pánmi tohto bungalovu za mnou by ste sa stať určite mohli, ak by ste chceli. Kľudne sa poďte spolu so mnou pozrieť na videopreliadku, dozviete sa všetko podstatné a viac informácií. Verím, že sa vám bungalovik páčil a budete chcieť odo mňa viacej informácií, budete mať na mňa otázky a budete chcieť ho vidieť aj naživo. Určite je to možné, treba sa len dohodnúť. Teším sa na vás. Igor Ambrózy, expert na reality. Volajte, píšte 0948 22 44 24 alebo mail igor@ambrozy.sk. Dohodneme si obhliadku a stretnutie.